Ako funguje výpočet ceny v systéme SendSet cez dispečing a cez zákaznícku aplikáciu? V prvom rade je potrebné povedať, že všetky cenníky si nastavujete vy sami ako firma, my ako spoločnosť SendSet vám ich nejakým spôsobom nedefinujeme, všetky voliteľné parametre sú nastaviteľné pre každú firmu individuálne. Základnými parametrami cenotvorby sú nejaká fixná cena v meste a kilometer jazdy. Poďme si ale ukázať všetky ďalšie možnosti nastavenia a scenáre, ktoré v takýchto nastaveniach máte k dispozícii. Systém SendSet uvažuje takto. Ak je teda nejaký polygón mesta, ktorý si vieme nastaviť, že čo je nejaká jeho zóna, tu si viete nastaviť v systéme na nejakej mape. Pozeráme na ňo tak, že zákazník zadáva nejaký nástup a výstup. Ak je teda nástupné miesto v meste v polygóne a výstupné je tiež v meste, považujeme takúto trasu za fixnú cenu v meste, kde sa určí fixná cena. Čo ak by bola ale táto zákazka definovaná inými dvoma bodmi, že nástup je v meste a výstup je na nejakej obci mimo. V takomto prípade už to nie je fixná cena v meste, ale je to cena bez príjazdu, nakoľko je to v meste, ale cena sa vyráta A, B k výstupu. To je tento scenár, kedy je výstupná adresa mimo zóny mesta. Tretí scenár je nástup aj výstup bude mimo mesto. To znamená, nástup je v nejakej obci a výstup je ešte v nejakej vzdialenejšej obci. Tento scenár vypočítavame tak, že vypočítame trasu príjazdu k nástupnému miestu, takisto kilometre trasy, ktoré sú k tomu bodu B a tieto kilometre spočítame a takisto prenásobíme vašim cenníkom. Vieme teda a spolupracujeme mnoho s firmami, ktoré sú štandardné taxislužby v menších mestách, stredných mestách po celom Slovensku a Česku a vieme teda, že táto logika výpočtu je správna z ohľadu skúseností za uplynulých 10-20 rokov, kedy sa teda oplatí vodičovi ísť po takúto zákazku iba v prípade, že naozaj má určenú aj cenu za príjazd k tomuto zákazníkovi. Máme tu nejakú novinku, ktorá bude v nasadení najbližší mesiac. A to je takáto vec, že vo väčších mestách, kde tento polygón je pomerne veľký, sa vyskytuje takýto problém. Ak by teoreticky bola fixná cena v meste na takéto okrajové body, že bude jeden bod blízko hranice a druhý bod takisto niekde blízko hranice, ale tá trasa je krátka, povedzme len 1 km, fixná cena v meste vôbec nemusí byť dostačujúca, nakoľko vozidlo môže byť kľudne na nejakej inej časti mesta, a teda len príjazd cez celé mesto môže byť povedzme aj 5-6 km, aby potom vykonal trasu na 1 km. Síce by bola aplikovaná cena fixnej ceny v meste za 3 €, ale v niektorých prípadoch, napríklad také mesto ako je Nitra, alebo nejaká Trnava či Trenčín, ktoré sú väčšie, nedáva takýto výpočet úplne zmysel, nakoľko ten príjazd je veľmi nerentabilný a vodiči to fakt nemajú radi. Toto sme vedeli vyriešiť takýmto spôsobom, že v našom cenníku si môžete odteraz nastaviť aj príplatok za príjazd aj v rámci mesta pri zákazkách, ktoré sú kratšie ako nejaký limit kilometrov. Napríklad konkrétne, ak je zákazka menšia ako 2 km, dávaj do ceny jazdy aj príjazdné, aj keď je to iba cena v meste. Na nastavenia cenotvorby sa v systéme SendSet pozeráme naozaj z pohľadu 10 až 20 ročných skúseností taxislužieb v klasických firmách, ako doteraz existovali v stredných a menších mestách. Teda snažíme sa o ich plnú transparentnosť a jednoduchosť výpočtu, ktorá je výhodná pre zákazníka, ale zároveň veľmi férová aj pre firmy, aby to nereflektovalo iba nejaké klasické moderné podmienky mobilných aplikácií, ktoré sú vo svete známe, ale aby sme reflektovali aj klasické problémy taxislužieb, ktoré riešia prívozy a odvozy v rámci mesta za fixné ceny, ale takisto aj mimo mesta na okolité obce.